Takže guys, vítajte u nového videa a v dnešnom videu by som vám chcel povedať o jednom probléme. Ten problém není zase až taký závažný, ale stále je to problém. Takže, ja som youtuber, ktorý má nejakých 2000, no skoro 3000 odberateľov. A dosť veľa si so mnou chce zahrať. Tu sú napríklad 2 komentáre, hej, nemám ich viac, ale to je jedno. No, a to v tomto je ten problém, že ja keďže som youtuber, tak ja nemôžem byť na viacerých miestach naraz. Takže, a k tomu musím sa venovať aj škole a mám aj pár povinností. A ja popravde neviem, lebo cez komentáre sa hrozne ťažko dohaduje, kedy, ako a kde sa bude hrať. A aj keď dačo hrám a vy sa joinete na mňa, tak to je prakticky v pohode. Ale cez komentáre, že can we play a tak ďalej, tak to si pravdepodobne s vami nezahrám. Takže áno, toto je iba to, čo som vám chcel povedať. Poprosím vás, rešpektujte to a asi pápa.